Áno, ideme pozrieť dole. No tak. Dobre. Hodíme dole. Úzel tam je na konci. No, Upadol na zem. Bylo čud, že ona. Je dole. Svítiš? O jo. To svíti. Aj hen. Môžem vlastne všetko hodiť do toho oného. Možno sa nám niečo zejde. Pri vylezaní možno zistím, že som niečo zapomnel. A budeme musieť... Ty sa obleč a to, čo nepotrebuješ, tak hodiť. Však to nikto nebude tahať. Co tu treba na niečo takéto? Možno potom, však môžeš to dať dole, do oného. Túto? Poskladáme. Tá určite ne. Na ňu osmu dať. Tvojej váhe, Michal, neviem. Či by vydržalo? Už myslím. Len vlastne zatlačíš páčku a nesvítim, že? No tak hen takým spôsobom vláda. No dobre. Zvakneš opačne? To je najmä. Tak? No. Môžeš si dotáhnuť? Nie, najbliž. Dobre. A potom toto držíš dole, hej? Ty si do toho odsednú, iba tak. Aha. Dole to ide dobre, uvidíme jak hore. Takto, Michal, ne? Neviem. Čo nevieš? Neviem. No, opäť, keďže je to veľká hviezda. Takto a ideš dole. Len tá karabínka. Tu si daj. Môžeš dať nové. Ty si úzky. Ty môžeš kúknúť aj sem dole, že či to dá. Tuto? No však ale toto si daj dole, ne? Ja nebudeme v tej chodiť. A nač. Ale niekde to tam padá. Hlboko. Mne to tam padlo. Vyšiel pekne. A sú to, akože tu je taká jedna pevná stena, takáto. A hned vedľa ďalšia. A medzi nimi je teda taký priestor, že by sa dalo spustiť. Tam je juh. To je tam, jak sme boli pri tom závrte. Tam je juh? To sa mi práve že včil nezdá. Včil sa mi zdá tak opačne. Víš, neviem si to. Tu je problém to, že ťa to otočí a nevíš si to. Kúknem kompas podľa teba ešte, ale tu sú aj železa. Nejaké. Veru, tam je juh. Tam je presne. Toto je tá puklina, človeče, takto. Tam to je Štyricina, to je ono. Aha. Tam, co ideme. Tak. To je vlastne k tej... Počkaj, my ideme tam? Áno. Ja. Ale víš čo, idem ja hore asi kúknuť. No. Pozor. Už to musíme dozrieť, ne? Je vytrhnutý, není, ne?
Ale netopiery tu boli, lebo to sú normálne hovenka. Áno, je to. Ja sem, ale tu je najvyšší priestor, že? Zatiaľ. S tými automobilmi nad hlavami. Áno. S tými veľkými blokmi. Je tam nejaký znak? Zahreskalo? Taký trojuholník? Takže čo ideme hore? Tu máš útvar. Áno, videl som, no. To asi. Či kam ideme? Ne, naspäť zase, na druhú stranu, tam je chodba. Tu už nikam, musíme zase naspäť. Joj. Nebudíska. Dobre. Ideme zpátky a vylezeme hentam, alebo vylezeme rovno do toho hore? Do toho hore? A čo tam? Však tam sú priestory ďalšie. Máš desátu? Je to nachystané. Áno. Keď zabudol doma vládničky. Touto pukliňou by sa dalo podľa mňa robiť. Dávali. Keby sa to kopalo, by sa dával materiál. Kde na spodnom, aby sa dávalo, aby sa stával múrik. No. Na tomto najspodnejšom mieste, lebo to vypadá, že to je... No a dávať na boky, vieš, postupne. Také schodíky. No. Ja videl. Ten tam hore som chcel vyskoknúť. Dove, či tam niekto bol. A vypadá tiež byť väčší priestor. Jak zlezeš dole? No, to bude tiež sranda. No, tam keby sa zhledal, tak kde sme? No, to tam je slepé. Zdá sa mi prievano tam. No co, končíme, ne? Koľko hodín? Sme prezreli asi všetko. 1:45. Ešte nás zabaví to vystupovanie. To je červená, sa rozsvietila. Červená, stojíme. Musíš krútiť. Ja. Môžeme ísť pomalučky. O 20 metrov križovatka, doprava a východ, doľava na niečo iné. Teraz vám to tu zacpem. Sice dá sa ešte z vrchu, lebo toto sa mi teraz tu bude... Hovorím. Tam je taký špic, ne? Som netrafil dobre do toho. Škvíru, no sa dá. Takto. S tými špicom nemali si. Dá sa mi všetko hod. Áno, lebo ty si pravda. Áno. Uvidíme, jak budú vypadať. No. A však pomaličky to dáš. Viem, že my sme tu liezli iba s tými džumármi. My sme nemali ani prstač vtedy.
Ludo, pozor, opatrně! Co to předvádíš, tohle je cirkusové číslo, ale hlavně pozor na bludišťáky. Lebo tu sa to dá, že opreč sa doskrúži a vytiahne sa. No, my ti môžeme pomáhať ešte tak, že ťa... Za toto môžeme? No, môžeme ti, však pomôžeme. Len sa opíraj sa. Hej, niečo som sa chytil. No, pozor, počkaj, dole. To sú tí one, čo som vyprával si. Dobre. Pozor na hlavu. Ešte kúsek, no. Ešte môžeš aj. Vítaj na auto. Pozor, aby to nestáhlo. Čo, nespadni? To si vypal video, víš? Na to sú toto, že tu som sa mal zachytiť. Keď to máš, to mňa využij.